Tak dnes tu nahrávame audioknihu Amerikáni, čo je moja kniha, historicky, niektorí vravia, že až dokumentárny román. Je to v podstate na základe skutočného príbehu môjho prastarého otca, ktorý pred prvou svetovou vojnou sa rozhodol, že si zbalí saky paky a odíde za veľkú mláku a vlastne je to príbeh množstva ďalších vysťahovalcov, ktorých popri tej svojej dobrodružnej ceste stretáva vo vlakoch, na lodi a prichádzajú spolu do Ameriky a začínajú vlastne žiť ako cudzinci v inej krajine. A je to taký príbeh o priateľstve, o kamarátstve, o odvahe a o tom, jak človek vlastne hľadá v novom svete vlastnú identitu, musí zistiť, kým je, musí sa vedieť naučiť sa postaviť za svoju vlastnú komunitu a vlastne zistiť, že je tak niekde medzi, že už nie je už ani tak Slovák a ešte stále ani Američan a zistiť, či tam ostane, vráti sa. Je to vlastne príbeh množstva ľudí, ktorí to zažívali pred 500 rokmi. O koľko ide ten vlak? Pýtala sa už asi po štvrtý raz Marča, ktorá synovi balila do vrecúška posúchy, údené klobásy, cibuľu a aj nejaké ovocie. O 12:30, odpovedal jej už asi tretíkrát Ďuro. A rovnako tak, ako vtedy vlastne sa mnohí rozhodli vrátiť, mnohí ostali tam, čiže je to príbeh, ktorý zachytáva veľmi dôležitú časť našej histórie, ktorá ostala tak trošku zabudnutá, že tí Amerikáni tak sa nám stratili v tých desiatkách rokov potom v tom prepadlisku deň, pretože buď sa o nich buď nerozprávalo, alebo za komunizmu sme ich vytesnili, lebo zase nebolo vtedy príhodné rozprávať o tom, že máš rodinu alebo kamarátov v Amerike v tom kapitalistickom buržoáznom svete. Takže je to taká historická dobovka, ale s veľkým presahom na dnešok, lebo jednak si my to zažili v každej generácii, ale špeciálne aj teraz nám odchádza kopec mladých ľudí a ja som vlastne jeden čas žil 2 roky v Londýne, čiže som si trošku vyskúšal tento vysťaholecký chlebiček. Neviem, či ty si takto, Kamil, niekde zdroho. Ja som práve, že nebol. No, dovolenkovo. Iba dovolenkovo. Táto kniha trochu núti vlastne sa vrácať do tej minulosti a skúmať tie svoje ako keby korene, že kto z nich vlastne má takýchto predkov, ktorí boli vysťahovaní v tej Amerike. Čiže no ja som zistil, že tiež som sa začal zaoberať tými koreňmi. No a nebol nikto, no. Tak ale vieš, ty si od Trnavy, vám tam bolo dobre, Trnava bolo prosperujúce, vieš? Nie sme od Trnavy, my sme boli niekde, vlastne sa zistilo, že som niekde od Mijavy a tak ďalej, akože, že a vlastne ja zase mám chorvátske korene, sa zistilo, že z maminej strany, čiže vlastne, keďže aj moja babka a mama sú z chorvátskeho grobu, kde vlastne tí Chorváti prišli a tak ďalej. Čiže ja mám zase túto, ale bolo to len v Európe. Teda. A to je zaujímavé, lebo jedna z tých postav je tiež vlastne Chorvát z ostrova Pák a to je neskutočné, že vlastne tí naši predkovia, ktorí za 20 rokov tých úvodných života, tí mladí chlapí nevytiahli pety z tej svojej dediny, tak zrazu behom 1 roka vlastne zažili proste Babylon. Že na tej ceste aj tam, že vlastne oni prišli v tomto konkrétnom prípade prišli do Pittsburghu, a to bolo jedno, že si bol v Chicagu, v Clevelande, ale v tých komunitách zrazu mali susedov Poliakov, Ukrajincov, halických Židov, Chorvátov, Litovčanov, vieš, a že proste, že zrazu oni zažili mix a rôzne kultúry, veci, vieš, a že to muselo byť pre nich že úplne iný svet. A plus zažili tú obrovskú Ameriku vtedy, že mrakodrapy, prvé auta, ten industriálny boom, že proste začínal sa hrať jazz, vieš, že to pre nich muselo byť predstav chlapov, ktorí chodili z cigánskych zábav na husliach, zrazu tam im niekto, vieš, jazzík, vieš, že to je úplne iný svet, takže a to všetko je v tej knihe vlastne zachytené. Máš všetko? Opýtala sa Ondreja, ktorý nakladal do lodného kufra pár fľaštičiek domácej pálenky. To je pre oficírov, keby robili na hraniciach problémy, vysvetľoval, keď zbadal mamin pohoršený pohľad. Terči mi nakázal. Ja som tu za postavu Gorana v tejto knihe, lebo vlastne ten prišiel z ostrova Pak. Alebo toho židovského muzikanta Loliho, ty si zase vieš, ty si muzikant, takže môže byť, že aj ten. Ty to vieš aj precítiť. To je to ide, že pobili me včera poníže kostela. No sa to opakuje, to nemusíš. Pobili me včera. Musíme obiť dve, lebo ja som aj poníže kostela. A potom ide všakši toto chcela. Frajárečko moja, zanútili spoločne chlapi so smiechom na perách zvyšok pesničky. Ja keď som písal tú knihu, tak veľakrát som sa pristihol pri tom, človek si tak, akože to sa nezdá, ale však väčšinou keď človek číta, tak si vizualizuje všetko prostredie. Proste my sme
ľudské bytosti, druh, ktorý naozaj funguje na obrazoch, čiže my si potrebujeme predstavovať a ja som akože veľa keď ste vravil, že jak by asi vyzeral takto a potom si myslel, že keď to bol filmovaný, kto by čo hral tak, ale hlasovo, ja som si presne vravil, že keby že raz sa robí audiokniha, že som rád, že sa vlastne robí, tak ja som si hneď do začiatku vedel, že som chcel, aby to bol proste Kamil. My sme robili spolu veľa, mám rád jeho hlas, robili sme spolu hlavne v rozhlase, čiže mal som ho veľmi zblízka, vedel som, jak znie aj na tom mikrofóne a prišlo mi to aj také úplne logické, že vlastne my sme tá jedna ako keby generácia, ktorá, že chceš robiť s ľuďmi, ktorí vychádzajú od nás, že vlastne že Slovensko má vynikajúce hlasy, Boris Farkáš a Maťo Landl, a mne sa páči veľa hlasov, ale vlastne, že ja už som inde a že chcem, aby zase, akože myslím vekovo, že my sme prišli akože po týchto veľkých hercoch a myslím si, že chcem, aby som tam mal vlastne tých ľudí, tie hlasy, ktoré už idú spolu so mnou a preto som veľmi rád, že ty si bol ochotný to vziať, lebo si myslím, že to bude mať takú svojskú príchuť pre tá kniha práve vďaka tomu hlasu. Tak pre mňa to je zase samozrejme podsta, že to môžem robiť aj vzhľadom na to, že to je Tomáš, aj že teda si myslím, že tá kniha má presahy o mnoho širšie, než len to, že sa to bavíme o nejakom ako keby románe. A presne si aj myslím, že sa to natočí a ja budem rád, keď to raz bude hrať ten Brad Pitt, tak vlastne bude vychádzať z nejaké predlohy. Brad Pitt sa opýta, nie to už nejde nahovorené, aby som len chytil si ho. A oni, že do you know Mr. Kamil McCoach? Že sa tam potom dostanem do role aspoň nejakého čašníka, že mu budem dávať to pivečko. Vieš, ale Brad Pitt je starý, už nemôže hrať. To nemôže. Hlavná postava mala 20 rokov, ale sú tam iné postavy, ktoré sú staršie. Ale ešte zase druhá vec, že veľa ľudí píše, že ich to nadchla, pretože to je kvázi dobrodružné, že to je taký, že road trip. Vieš, taká tá, je to aj zároveň detektívka. Zároveň detektívka takto a že mne, akože tí ľudia oni naozaj museli mať dobrodružnú niečom proste povahu, lebo sa rozhodnúť, že ideš, vieš, ako zbalíš si ten jeden kufor, máš vo vrecku, keď si zavenieš všetky tie prachy, to vyšlo niekedy mnohým, že na $10 to bolo všetko a ideš niekde, kde vieš, že keď tam prídeš, že musíš uspieť, lebo ako vrátiť sa naspäť, to nebolo, že vrátiť sa, keď sa chodil ešte robiť nadol nejaký, vieš, že vedel si, že aj keby si nemal peniaze, tak pešky to za týždeň dáš, ale z tej Ameriky, keď si raz nemal peniaze na tú shift kartu, na ten listok na loď, čiže oni boli nastavení naozaj, že dobrodruhovia a mne tvoj hlas tak znie, vieš, že to je, že proste, že taký ten vetrom odšľahaný hlas, s ktorom cítiš tu, že už niečo máš odžité. A niekde vlastne aj na to aj láka v rámci toho, že ja sám som niekde ten, čo chodí do tých krajín objavovať veci, alebo teda som doteraz sa vždy tešil, keď som mohol takto vycestovať. A ešte nejak si zase treba povedať, že čo to v nás Slovákoch, že niekde ten pocit toho, že sme boli ochotní už v dávnej minulosti výjsť za hranice svojho komfortu, ísť do neznámych krajín a naozaj, že vlastne s cieľom proste uspieť alebo zomrieť. Takže niekde to v nás proste podľa mňa zostáva a že toto niekde, túto odvahu proste si, akože niekde som taký hrdý vlastne niekde na to, že čo sme vlastne dokázali, že niekde to proste v nás je a nebojme sa toho. Aj dnes, už sa to tu niekde zapísal, už nejaký zárez vlastne je. Mámo, nepláčte, nejdem do vojny. Utišoval ju Ondrej a silno ju objal. Pobudnem v Amerike rok, možno 2, zarobím a zase ma budete mať na krku. Snažil sa žartovať, ale aj jemu sa roztriasol hlas.